Ďakujem všetkým, ktorí sa sem dneska prišli. Dneska sme asi v menšom počte. Moje meno je Marcel Klimo. Som z Pixel Federation. Tí, ktorí nás nepoznáte, nájdete si nás na internete. Nie je to zbytočné rozoberať. Dnešný GameSpot bude mať tému monetizácia a teda radi by sme diskutovali práve o tom, že ako financovať hry a ako teda zarábať na tých hrách. A hlavná téma diskusie by mala byť teda freemium versus premium v hrách. To znamená, že vlastne či začať tradičným spôsobom, čo poznáme už posledných možno 30 plus rokov po vývoji hier, kde nemohli ste si tú hru zahrať poriadne, dokedy ste nezaplatili. Či už to bolo hodenie nejaké mince do automatu, alebo to bolo zaplatením v nejakom obchode, že ste si kúpili nejakú balenú hru na kartridži, na CDčku, na čomkoľvek inom. Bolo to za nejaký poplatok. Dneska konkrétne to môže byť napríklad týmto Mutant Mudds, čo je veľmi jednoduchá oldschoolová skákačka na iOS, ktorú si kúpite za jednorázovú sumu a už nikdy nič neplatíte. Toto dneska mnohí považujú za klasické normálne hry, kde platíte jednorázovo a užijete si hru od začiatku do konca. Do tej hry nič nepribúda, maximálne nejaké opravné fixy, ktoré opravujú chyby, ktoré sa objavili počas vývoja, ale nič ďalšie. Druhý model, ktorý sa začína objavovať veľmi pravidelne, je premium. To znamená, že za hru si nemôžem zahrať, dokedy za ňu nezaplatím jednorázovo, ale mám možnosť si dokúpiť v tej hre bonusové itemy alebo bonusové veci. Samotnú hru Angry Birds v tomto prípade napríklad si môžem stiahnuť za $1, ale ak ju hrám a nedarí sa mi a nie som až taký dobrý, tak si môžem zaplatiť za bonusy ako Mighty Eagle, čo mi proste pomôže level skončiť oveľa rýchlejšie ako normálne, alebo Birdquake, alebo Super Seed, ktoré mi pridávajú nejaké veci, je sú proste cheaty. To, čo kedysi bol nejaký cheat, že som zadal do hry, tak dneska pridám do tej hry niečo za poplatok, či už je to 50 centov, alebo $, alebo $5, alebo 10. Hru môžem plnohodnotne hrať od začiatku do konca tak ako predtým, ale za to, aby som si tú hru zjednodušil, alebo aby som si do tej hry pridal nejaké nové levely, tak za to si zaplatím. To platí aj ako na mobiloch, tak aj na desktope, kde už dneska poznáme hry ako je Walking Dead, kde si môžem dostať prvú epizódu zadarmo, alebo si za ňu môžem zaplatiť a potom si zaplatiť. Ak ma tá hra baví, tak si ďalšie epizódy v tej hre môžem ďalej zaplatiť. Následne máme freemium model, čo mnohí kritizujú za to, že môžem síce hrať na začiatku niečo, ale potom tí vývojári sa snažia zo mňa dostať peniaze. Na druhú stranu mám hru zadarmo, ktorú môžem hrať zadarmo, nemusím nič zaplatiť, môžem začať hrať, môžem ju hrať veľakrát aj plnohodnotne, ale po určitom čase musím buď dlho čakať, alebo tá hra je natoľko náročná, že pokiaľ si nezaplatím za nejaký bonus, tak sa musím fakt snažiť, aby som sa posunul ďalej. To je napríklad Subway Surfers, čo je teraz veľmi, veľmi zisková, tým pádom aj pre developera alebo pre vývojára úspešná hra. Potom máme úplne bežné free hry. Tieto free hry fungujú na klasickom modeli reklamy. Teda takisto ako v televízii pozeráte filmy a seriály zadarmo, lebo medzi tie filmy a seriály dávajú nejaké tie reklamy. Tak podobne funguje aj model napríklad pri Angry Birds Rio, kde tú hru si môžete stiahnuť zadarmo, lebo je sponzorovaná filmármi, alebo teda producentami filmu Rio, čo bola taká detská rozprávka, alebo možno aj nie úplne zrovna detská. Teda tým pádom oni zaplatili za vývoj tej hry a za tú samotnú hru, nie vy. Alternatíva toho je, že počas hrania hry vám tam doslova vyskakujú reklamy. Klasický model, v podstate prebraný z televízie alebo z novín. Posledný taký model, i keď tých je v podstate veľa, je free hra, do ktorej je pridané cross promo. Toto je veľmi podobné nejaké reklame,
kde kúpte si niečo alebo choďte na inú stránku, ale veľakrát ide skôr o povedzme napríklad v tom Rio, že hrám tú hru a vyskočí mi tam reklama na hru od toho istého vývojára alebo od nejakého spriateľného vývojára, ktorá je platená, ktorá je veľakrát aj podobná. Toto je jednoduchý model pre aj vývojárov hier, ktorí nechcú, aby tá hra bola platená, aby mali nejaký dodatočný spôsob na aby z tej hry aspoň niečo vyťažili a nejak si zaplatili ten čas, ktorý venovali na vývoj tej hry. Poďme teda na diskusiu. Alebo ešte. Poďme teda na diskusiu. Náš dnešný host je Bráňo Belohorec z Ion Team. Nechám jeho, aby sa teda bližšie predstavil a poprosím vás, ak máte akékoľvek otázky, či už na monetizáciu, alebo potom následne aj na neho, pýtajte sa. Ale teda prenechám slovo najprv Braňovi. Čaute, volám sa Braňo. Pracujem na Facebooku už asi tak 5 rokov. Mám tam takú zaujímavú hru, ktorá sa, vlastne je to koncept piškôrky. Samozrejme bežné piškôrky 3x3 je úplná nuda, tak počas toho, ako som sa učil programovať v nových programovacích jazykoch, ako je ActionScript a Java, tak som si povedal, že najlepšie sa asi bude učiť na tom, keď si urobím svoju vlastnú hru a spustím si ju na Facebooku. Mal som nejakých kamarátov, ktorí mi s tým pomohli a mi pomáhajú. A vlastne urobil som piškôrky gríde na 15x15. Ľuďom sa to začalo páčiť. Momentálny stav je asi tak, že má to nejakých cca 200 000 mesačných užívateľov. Daily Activate Users je 20 až 30 tisíc. A denne sa tam odohrá okolo 100 000 hier. V podstate je to freemium hra na Facebooku. Beží to na Facebook Canvas, čiže je to freemium, vlastne mi poskytlo takúto možnosť sa realizovať a neviem ešte čo k tomu dodať. Si v podstate začal? Toto bola tvoja nejaká prvá hra, alebo Facebooková, alebo vôbec hra, alebo si robil niečo aj predtým? Predtým som bol zamestnaný v inej spoločnosti a vlastne keď som odtade odišiel, tak som sa rozhodoval, že čo ďalej. Tak som si vlastne zaumienil, že pôjdem svojou vlastnou cestou, kde sa budem môcť realizovať a budem si môcť v podstate robiť, čo chcem. V podstate na tom je tá romantika, že keď vyvíjam sám pre seba na Facebooku, tak vlastne som zodpovedný za to, čo robím v plnej výške a miere, čiže potom si často búcham hlavu o stenu. Takže, tak. No a prečo si zvolil v podstate model toho freemium a konkrétne Facebook? No tak keď som s tým začal, tak prvotný taký problém bol v tom, že či sa tým ľuďom bude vôbec páčiť alebo tým užívateľom tá moja hra. Tak som vlastne zisťoval, urobil som tam nejaké veci, ktoré vlastne, aby som podporil viralitu, tá hra sa začala šíriť a behom mesiaca nabrala nejakých 300 000 užívateľov. A vlastne tak som si potom uvedomil, že asi má zmysel sa tomu ďalej venovať. A to je tak všetko za to k tomu. A jakú percentu alebo akú veľkosť tvojich hráčov sa mení aj na platiacich? Že z toho, čo hrajú, koľko z nich sa stane platiacich a možno nemusíš hovoriť v konkrétnych sumách, ale že v akých sumách sa to približne pohybuje? Vlastne samozrejme je to dané tým userbaseom, ktorý tam máte, čiže je rozdiel mať nejakých 100 000 Indov alebo Afričanov alebo proste ľudí mimo Európy a Severnej Ameriky a v podstate títo ľudia sú veľmi ťažko monetizovateľní, čiže tam potom už nastupujú okrem samotných nejakých Facebook platieb a týchto vecí si musíme pomáhať nejakými third party proste kampaňami reklamnými, ktoré nám vlastne zabezpečujú revenue, aby sme dokázali aj túto komunitu ľudí nejako zmonetizovať.
Čiže momentálne máme tak, že keď dohrá niekto hru, tak sa mu tam zobrazí reklama. Samozrejme, keď niekedy platil v tej aplikácii, tak už ho nespamujeme reklamou. Momentálne zvažujeme a testujeme videoreklamu, čiže tam už bude konkrétny ten hráč aj odmenený nejakou virtuálnou menou alebo nejakým virtuálnym itemom v tej aplikácii za to, že zhľadne tú aplikáciu, tú reklamu, tak vlastne bude odmenený reálne niečím aj v hre. Čiže toto by malo napomôcť ešte zvýšiť ten revenue z tých hráčov, proste, ktorí sú z nejakých dôvodov není schopní platiť či už tých ekonomických ich vlastných, že proste nemajú peniaze, alebo niektoré krajiny, ktorých sme sa potýkali aj s problémom, že vlastne Facebook nemá záujem o tieto krajiny, čiže oni tam ani nevedia proste si dobiť tie Facebook kredity, čo ja mám cez telefón. Takže to sú aj technické, ale aj ekonomické aspekty toho, prečo oni nemôžu platiť, niektorí chcú, ale jednoducho nebudú si kvôli tomu vytvárať nejaký účet, alebo nie sú schopní zaplatiť cez telefón. Takže tam nastupuje potom takáto vec s tou reklamou medzi hrami, alebo teda videoreklamu, ktorú chceme spustiť v blízkej dobe. Ukážem jeden graf. To by ma zaujímal tvoj názor na to, prípadne aj iných ľudí v publiku. Toto je graf, ktorý ukazuje ešte takmer 2 roky dozadu, teda v roku 2011, percento prijatých platieb na americkom App Store, iOS App Store, kde 61% boli prémiové hry a v tom zelenom 39% boli freemium hry, to znamená hry, ktoré si stiahnem zadarmo a potom si za ne platím alebo konzumujem reklamu. A v júni, to znamená, že za pol roka, v roku 2011, sa to obrátilo, doslova naopak. To znamená, že strašne veľké percento hráčov sa presunulo do týchto freemiových hier a tam začalo reálne platiť, lebo toto nie sú percentá hráčov hrajúcich, ale to sú reálne platby, ktoré prichádzajú v americkom App Store. Čo si o tom myslíš? Myslíš, že speje náš samotný herný priemysel k tomu, že všetky hry budú zadarmo a následne si za ne budeme platiť iba za nejaké bonusy v nich? Nemyslím si to. Ja beriem freemium hry ako nejaký predvoj tých premium hier, čiže oni tam získajú obrovské množstvo užívateľov a úžasnú vzorku, ktorú môžu ďalej potom ponúkať v nejakých reklamných kampaniách alebo hoci kde inde, lebo proste tie freemium hry zabezpečujú to, že k tým hrám sa dostanú aj takí ľudia, ktorí v živote nechceli alebo nehrali vôbec hry a tým pádom oni tam veľmi, veľmi ľahko vedia zistiť to ich správanie a zistia vlastne, že či ten človek sa vlastne stane závislým alebo nie a potom oni už vedia podľa toho jeho správania ďalej podhadzovať už rôzne veci, ako potrebujú. Takže ja si myslím, že je to úžasná vec, čo sa týka toho, že tieto freemium hry vlastne zaberú ešte oveľa viac ľudí, ako keby to majú robiť tie premium hry, ktoré sú, myslím si osobne, že sú oveľa náročnejšie, čo sa týka nejakého marketingu, aspoň teda podľa svojej skúsenosti súdim tak, lebo ja som vlastne začínal úplne od nuly, ja som do reklamných kampaní nedal v podstate ani cent, čiže tá aplikácia sa vďaka tomuto začala šíriť, čiže ľudia sa o tom dozvedeli a teraz si to žiadajú na mobil a na kadejaké iné zariadenia. Okrem toho, mobil, iné sú ani není. Tablety ešte. To sú mobilné vlastne. A už aj plánuješ teda vývoj? Momentálne vlastne sme v takom štádiu, že máme prvú verziu, ktorá je graficky aj čo sa týka user flowu, aj toho game experience má proste veľa slabín a budeme musieť vyvíjať druhú verziu V2, ktorá vlastne už bude vlastne vychytávať všetky tieto veci a separovať tie zlaté zrná medzi tým veľkým množstvom užívateľov, ktorí tam prídu a budú proste schopní platiť. Netvrdím, že teraz nie sú schopní, ale
sme si vedomi toho, že prečo neplatia, lebo tam máme svoje vlastné slabiny, ale v momentálnom stave, aké je táto verzia, nie je ľahké robiť do nej zásahy, lebo sú tam ľudia, ktorí majú odehraných tisíce hier a proste není jednoduché im len tak resetnúť account a proste poslať ich od nuly, lebo proste mohlo by nám to dosť ubližiť. V tomto momente by som, keď tak oslovil časť publika, kto z vás tu vyvíja alebo má nejakú hru, ktorú teraz chce spustiť alebo plánuje spustiť? OK. A tam vyvolal by som ťa tak či tak, ale povedz nám vlastne, že ako plánuješ monetizovať túto hru? A čo to je za hru vlastne? To je taký, je to tiež freemium a je to taký futbal, taký real-time futbal tiež pre Facebook a no taký, je to založené na takom princípe, jak má v podstate, jak sa to volá, League of Legends, tam máte proste panákov, rôzne majú rôzne schopnosti a proste niečo máte zadarmo, niečo si dokúpiš, je taký asi najklasickejší model. A ešte nejaká otázka bola k tomu, či ako máme ešte rozprávať ďalej, či čo? Neviem, čo k tomu ešte povedať, no akože my to robíme už celkom dlho a teraz to nejak v priebehu mesiaca dúfame, už pustíme von aspoň tú úplne že najprvšiu verziu, najzákladnejšiu, bez veľa vecí a uvidíme, že čo pôjde ďalej, no. Prečo si sa rozhodol práve týmto smerom ísť a nevyvíjať, povedzme, premium hru, kde ti hráči zaplatia na začiatku? No, lebo to je ťažké. Proste tie freemium hry, to je také, jak by som to povedal, no. Ty to môžeš dať free a môže to byť zabagované, dáš si tam názov, že beta, vedľa názvu, že beta a potom tí ľudia nebudú tak pindať a proste akože najprv je to zadarmo, bez in-appov, potom môžeš postupne pridávať veci a ono je to v podstate v bete do nekonečná. Tým, že je to freemium, tak môžeš si tam montovať veci a dorábať ďalej, no. Čiže preto hlavne. Aj celkovo, no, ja túto štatistiku som si pozeral na Flúri už tiež pred časom a pre nás ten freemium dáva zatiaľ najväčší zmysel. Aj keď potrebuješ ľudí, veľa hráčov. Ďakujem, Adam, že si sa obetoval. Kto tu ešte vyvíja nejakú hru? Alebo má vo vývoji niečo? Kto sa hanbí priznať? Peťo, a potom to robí. Povedz nám, čo robíš, akú hru? No, tak my sme s priateľkou nedávno dokončili hru Lost Owl. A neviem, či to ešte spadá do tej monetizácie, lebo ona je úplne zadarmo vlastne a ani neplánujem nejak spoplatniť. A ja to beriem skôr ako investíciu sám do seba, že skôr to bude také moje portfólio a že nie je takýto klasický monetizačný systém. Ale ono, keby som ďalšiu hru vyvíjal, tak by som sa asi ubral smerom, že to neviem presne, ktorá kolónka je v tomto delení, ale že mať nejaké free demo a potom platenú full hru. To mne príde také najschodnejšie, lebo neviem presne, ak by som v tom freemium tie rôzne platené bonusy a tak, do toho až tak nevidím, lebo som ani nehral sám takúto hru, kde by som si niečo dokupoval. Že skôr, keď sa mi páči demo, tak si kúpim celú hru. A mne je taký najbližší tento model. Neviem, či ešte môžem niečo o tej hre povedať, či to potom... Dám ti priestor potom na demo. Okay. Tak nejak kolega, tam som videl, že vzadu sa hlásil. Ktorý z vás bude hovoriť? Tak nám skús nám povedať, že akú hru robíš a pre aký model si sa rozhodol. My máme už na App Store volejbal, v podstate je tam nejak mesiac zhruba, necelý. A ten volejbal bude aj na BlackBerry a na Facebook, máme port. No a máme to premium vlastne model, takže je to za nejakých pár dolárov. A moc dobre to nefunguje, ale to sme počítali v podstate, lenže tam bol problém nejaké tie in-appy spraviť, lebo máme tam 3 herné mody a sme uvažovali, že by sme dali každý akože in-app a dáme tam jeden akože free, ale potom sme rozhodli, že to dáme premium a v podstate je to naša prvá akože takáto hra vlastná, tak ďalšia už bude iný model zase. Ďalší projekt ešte raz? No ďalší projekt bude mať proste iný model určite. Iný model. Dobre. Ešte niekto? Publika?
Čiže ty chceš niečo povedať? Nie? Nie. Dobre, máte nejaké otázky? Či už na kolegu Braňa, alebo na mňa? Ohľadom monetizácie? Môžem sa ešte k tým výškolkám, že aké tie platené bonusy tam sú, alebo čo si tam tí hráči môžu kúpiť? V podstate monetizujeme tam tri elementy v tej hre. Prvá je virtuálna mena, čiže sú tam nejaké virtuálne coiny, ktoré si môžeš dokúpiť, o ktoré tam potom môžeš hrať, môžeš tam robiť stávky na jednotlivé zápasy a takéto veci. Potom sú tam virtuálne itemy, ktoré vlastne je to vlastne item, ktorý si len dekoruješ hru, čiže nemá to nie je to žiaden power-up, nemá to žiadna feature do hry, je to proste len čisté vec UI, čiže niečo pekné, že si tam dokúpíš. A potom je tam blok hra, ktorá vlastne je už taká viacej pre tých advanced hráčov, kde vlastne už ľudia musia to tam hrať od tej coiny a tým pádom sa to tam monetizuje. Tam stačí mať zo pár stoviek Američanov, ktorí proste potom to už kupujú. Áno? Mňa veľmi zaujíma, že aký veľký je ten tým, s ktorým si spravil tie škôlky? 2 ľudia. Super, ďakujem. Mňa zaujíma, že si rozmýšľal nad takou vecou, že by si dal power ups ako monetizačný feature v tom smere, že by to zvýhodňovalo priamo tých zápasov. Áno, tam samozrejme určite toto bude v ďalšej verzii a musíme zase dbať na to, keďže je to real-time multiplayer, čiže aby to nebol nejaký unfair aspekt tej hry, ktorý by znevýhodňoval veľmi toho tvojho oponenta. A čo keby si to mal napríklad tak, že by si mal nejaký free, napríklad by si mal jeden deň free power up a každý ďalší by si dal, čiže on by nevedel, či som použil svoj free denný, alebo som si nakúpil ich napríklad 100 za 10 eur. Tak toto sú už také detailné veci, ktoré neviem teraz odpovedať, že to by som musel konkretizovať na nejakom príklade, ale ako hovorím, tam tie power-upy, či už každý užívateľ tam má nejaký čas na to svoje rozhodnutie. Hej, my keď sme tam pridali bloky, ktoré sa random rozhadzujú potom gríden 15 na 15, to znamená, že tam je 225 políčiek a my keď tam zablokujeme nejakých 5 alebo 10 políčiek, tak tým pádom, že to je hra Connect 5, čiže musíš mať spojených 5 tých tvojich bodov, nie 3. Vlastne tým sa stala tá hra zaujímavá, že nebola to taká nuda 3-3 v grid, ale vlastne takto sa tam dalo kadeako taktizovať a ľudia si robia potom na YouTube videá o tom, že aká taktika, alebo ako sa tam dá cheatovať pomocou nejakých iných proste nástrojov, ktoré dokážu vypočítavať tvoj najvýhodnejší next turn proste. Ľudia sú vynalézaví, toto robia často, je tam potom je to problém obkecať. OK. Koľko z tých Američanov ti hrá práve tú verziu hry, že o peniaze, vlastne o tie coiny, že môžeš vyhrať alebo prehrať? Takto detailne to nemonitorujeme, máme tam nejakých, 500-600 Američanov denne. Ale o čo konkrétne hrajú, to nesledujeme zatedy, tá metrika proste ešte nie je na takej úrovni, aby sme dokázali toto zdetekovať. Samozrejme je to veľmi zaujímavá informácia. A nevieš aspoň povedať, že z ktorej krajiny je najväčší nejaký zisk? Myslím si, zisk, no tak jednoznačne je to USA. To ja by som aj doplnil, v podstate v Pixli všetky hry sú tiež postavené na Facebooku a tam je to veľmi podobné. Tam v podstate krajiny západného sveta, alebo klasického západného sveta, budú tie najlepšie monetizované a potom krajiny, kde sa snaží napríklad Facebook alebo daná platforma, do ktorej sa snaží expandovať, povedzme, že by Facebook chcel ísť jeden deň do Ruska silno, kde má teraz silnú konkurenciu, tak v tom momente sa dostane veľmi silne monetizačný trh, kde sa vlastne tá platforma snaží dostať, tak tam bude ona aj tlačiť tých hráčov, aby tam hrali a následne to môže vytvoriť. Ešte tomuto, čo si spomenul, to Rusko, tak som chcel povedať, že Rusi sú oveľa lepšie zmonetizovateľní ako ľudia
z ostatného sveta, keď nepočítam Severnú Ameriku alebo západnú Európu. Čiže není len Facebook. Nech sa páči. Ja by som mal možno takú otázku. Keby som mohol rozdeliť užívateľov do takých troch základných skupín, povedzme do jednej tí, ktorí veľmi rýchlo sa rozhodnú naozaj zaplatiť, takže povedzme tí platiči, potom do druhej skupiny, ktorí sú takí nerozhodní, že možno by aj zaplatili, ale nevedia sa odhodlať, a tú najväčšiu skupinu, ktorí naozaj teda nikdy nezaplatia. Mňa by zaujímalo, že ako povedzme aj Pixel a aj napríklad ty, sa chováte k tým dvom skupinám, teda k tým nerozhodným, ako sa ich snažíte presvedčiť, aby naozaj zaplatili, a ako sa chováte k tej skupine, o ktorej, teda tej najväčšej skupine, ktoré viete, že nezaplatia. My to momentálne bereme tak, že proste USA nespamujeme vôbec reklamou a nejak toto ešte nerobíme rozdiel, lebo tých užívateľov nejak tam není veľa, čiže by sme museli toto zatedy riešiť. Ale určite chystáme nejaké zvýhodnenia tých užívateľov, ktorí platili, a tí, ktorí vieme, že nezaplatia. A na Facebooku vlastne títo užívateľia, ktorí nikdy síce nezaplatia, ale robia takú mravenčiu prácu, že ti dokážu skvele otestovať tú aplikáciu a potom sa vieš s ňou pripraviť, a keby si chcel robiť aj nejaké kampane už za nejaké peniaze, tak už to prešlo nejakými rukami, máš nejaký feedback od užívateľov, síce sú to ľudia nie možno, že z tej presnej skupiny, ktorú by si chcel ty targetovať, ale minimálne po tej technickej stránke ti to otestujú. Čiže na toto sú tí užívateľia veľmi dobrí. Aspoň nám sa to osvedčilo, že kopec bugov a kadečoho sme vychytali vďaka ním. Lebo oni sa k tej hre ľahšie dostanú, Indovia alebo Afričania, alebo Aziati celkovo, okrem Číny samozrejme, ako nejakí severoameričania, na ktorých je vyvíjaný obrovský tlak už nejakými sponzorovanými kadejakými kampaňami, čiže potom tie tvoje posty alebo tie tvoje proste virálnosti z tvojej aplikácie sú potom v tých krajinách potlačené zase tými kampaňami, ktoré sú podporované finančne, čiže tam je aj preto problém nejako preraziť, lebo proste tie sponzorovaní sú preferovanejšie. Dobre, a tá druhá skupina, ktorí sú takí nerozhodní, že by možno aj zaplatili, ako ich presvedčíš, aby zaplatili? Tak tam už je to nadstavené celej tej hry, vlastne zodpovedá o tom, že či tí ľudia, vlastne máme ľudí podľa štatistík, ktorí vlastne sme zistili, že keď človek odohrá viac ako 30 hier u nás, tak vlastne ten človek zostáva v aplikácii aj naďalej. Čiže až po určitom počte odohraných hier proste najviac ľudí nám odpadá medzi tým 10 až 30 odohraných hier v aplikácii. A zase je to problém toho, že je to multiplayer hra, čiže nemáme úplne pod kontrolou ten user flow, a vlastne strašne to záleží od toho správania sa toho oponenta, čiže ich nejako kategorizujeme, čiže tí, ktorí majú menšie skills, hrajú s tými užívateľmi, ktorí majú menšie skills, aby sa nestretávali tí experti s tými nováčikmi, aby tam nedochádzalo, aby neboli úplne frustrovaní z toho. A prvá hra, vlastne, ktorú si užívateľ zahrá v našej aplikácii, je riadená scenárom, čiže je hra proti AIčku, ktorému my definujeme scenár, čiže je veľmi ťažké s ním prehrať, aj keď sa takí nájdu, lebo je to veľmi primitívne AI, takže aby bol vlastne ten človek nebol hneď na začiatku frustrovaný tým, že prehral, aby mal záujem ďalej. A plánujeme toto rozšíriť aj na prvých viac ako len jednu hru, aby hral stále iba s tým kvázi botom, aby sa ten človek vlastne nabral inšpiráciu. To je isté ako v tých bublinkových hrách, lebo tie prvé levely sú úplne easy a vlastne tam človek získava, tam sa vlastne ten človek na to namotáva. Nie celkom na to som sa spýtal, ale v podstate ja si to tak preložím, že snažíš sa vlastne zvyšovať percento aktívnych a na základe toho si zvyšuješ vlastne aj potenciál platieb.
Áno, lebo u nás je veľmi ťažko pri takéto type hre určiť, že kto je platiaci. Takýto typ hry sa aj veľmi ťažko targetuje, že na koho urobíš túto kampaň, lebo tamto hrajú ľudia veľmi mladí, do 25 rokov a potom tá stredná veková hranica, alebo teda užívateľia v tomto strednom veku to veľmi nehrajú a potom zase to hrajú už starší zase ľudia. Takže to je tým spôsobené. By som možno doplnil za nás. Poviem to hlavne na príklade Train Stationu, čo je vlastne naša najúspešnejšia hra, kde pre tých, čo to nepoznajú, celý princíp hry je, že užívateľia prežívajú v podstate expanziu vlakov a rast vlakového priemyslu od párnych vlakov až po dnešné moderné maglevy, kde postupne levelami sa dostávajú k lepším a k lepším lokomotívam a teda stávajú si aj lepšie a lepšie stanice v rôznych témach, či už to začne westernom a končí to u Japonska, proste moderné Japonsko. U nás viac menej platí Paretovo pravidlo, tak ako všade inde vo svete, že na to, aby tá hra fungovala, tak približne je to okolo tých 20% hráčov sú tí platiaci, vôbec platiaci a 80% sú tí, ktorí nikdy nezaplatia. Dokonca by som dovolil povedať, že je to možno menej ako to Paretovo, že je to možno 5% alebo 10%, i keď ten long tail, v podstate tých čo zaplatia možno za celý život pár euro, sa ťahá možno tých 20%. Tam je strašne dôležité totiž, aby tá hra bola živá, aby mala tých hráčov v sebe a ak sú tam hráči, ktorí to hrajú dlhú dobu, vo všetkých našich hrách sa snažíme to postaviť tak, aby aj neplatiaci hráč mal možnosť hrať bez nejakých zásadných obmedzení alebo pocitu zásadného obmedzenia. Samozrejme, postupom levelov je stále náročnejšie sa dostať na vyšší level. Ale to platí pri akejkoľvek RPGčke, pri akejkoľvek hre, ktorú hrajete, kde levelovaním sa je stále náročnejšie ísť o level vyššie a vyššie. A samozrejme jednoduchšie ísť vo World of Warcraft z levelu 5 na 6, než z 30 na 40. Ale ten postupnosť je tam náročnejšia. Naša monetizácia tej hry spočíva primárne vo vylepšovaní tých staníc alebo vo vylepšovaní vecí v tých staniciach a dokupovaní si vecí do tých staníc, čo možno môže presvedčiť tých ľudí, ktorí by si tak či tak niečo dokúpili do tej hry. Ale niečo, čo nám veľmi pomohlo historicky, je zavedenie Special Offer. A Special Offer je v podstate funkcia hry, kde si človek dokúpi vláčik, ktorý je dostupný iba jeden týždeň v podstate. Tá dôležitosť je tam taká, že ten hráč, ktorý by normálne si pravdepodobne nekúpil niečo do tej hry, ale je to fanúšik vláčikov, doslova taký ten človek, ktorý má rád vláčiky a pozerá YouTubeové klipy o vláčikoch, aby som nestereotypoval, ale naozaj je to tak, aby ten človek si tam našiel niečo to, čo ho zaujme, niečo, čo si môže kúpiť iba obmedzenú dobu a práve toho môže konvertovať práve z toho hráča, ktorý neplatí, na hráča, ktorý platí. Samozrejme, nemôžem hovoriť zo všetkých game designerov, prečo implementujú určité funkcionality, ktoré implementujú, ale vždy je to v podstate o tom, že tá hra nemôže byť postavená tak, aby si ju nemohol zahrať aj niekto, kto neplatí. Poprvé preto, lebo potrebujeme tam hráčov, ktorí to testujú a hrajú, aby tá hra bola živá, že tam sú reálne ďalší ľudia, ktorí to hrajú. Ale na druhú stranu nie je to úplne fér postaviť hru iba čisto na tom, že ľudia si musia zaplatiť, aby sa hýbali dopredu. A niektoré spoločnosti, dovolím si tvrdiť, že napríklad Kabam, oni vám na začiatku dajú tak strašne málo vecí zadarmo, že pokiaľ vy od začiatku nezačnete platiť za tie hry, tak reálne nemáte šancu ich hrať ďalej dopredu dlhodobo. Pri našich hrách si dovolím tvrdiť, že to tak nie je, ale môžeme dať o tom ešte aj diskusiu, samozrejme. Čiže neplatíš v 10. leveli v Train Station, má v podstate také isté tromfy ako v 90. leveli v Train Station, ide mu hra takisto, nemá tam žiadne obmedzenia ani... Má hlavne časové obmedzenia. Tam je veľmi silný akože element emócie, že chcem to mať rýchlejšie. Chcem, aby ten vlak doniesol viac surovín rýchlejšie. Alebo chcem,
aby som dokončil nejaký quest, čo my voláme kontrakty, aby som ho urobil rýchlejšie. Takže je to náročnejšie v zmysle, že na niečo budem čakať týždeň versus v prvom leveli som na to čakal deň, alebo hodinku, alebo 10 minút. Takže áno, samozrejme je tam tento element, ale máme hráčov, ktorí sú vo vysokých leveloch a nikdy nezaplatili. Takže je to o tom, že či ťa to baví hrať takým spôsobom, alebo nebaví. A na druhú stranu treba si na tú hru pozrieť nie o tom, že tá hra je iba pre hráčov, ktorí neplatia, lebo zase na druhú stranu by nemohli mať tú obrovskú komunitu hráčov, ktorí tam majú, lebo je tam element toho, že navštevujem stanice svojich kamarátov. Nemohol by tam byť ten element tých hráčov, ktorí to hrajú zadarmo. Nemohol by som tam mať tých svojich neighborov, ktorí to hrajú zadarmo, bez toho, že by tá hra bola zadarmo. Keby sme to od začiatku ako by monetizovali jednorazovou platbou na začiatku. Takže tá celá hra je postavená na tom, že počítame s tým, že tých 80% aspoň nebude. A ešte kolega spomínal niečo za aktivitou, tak na margo toho sa chcem spýtať, aký vplyv, alebo máte to tak vyhodnotené nejak percentuálne, že aký vplyv malo zavedenie minihry, zbieranie tých obálok na zvýšenie aktivity používateľov? Tomu ti nepoviem. Je tu niekto z našich game designerov z Lakov? Alebo je tu niekto z Lakov? Ja už ani netuším, či koho máme na týmoch. Neviem ti povedať. Ja som vo firme momentálne asi pol roka, takže veľa vecí, čo hovorím, proste referujem z vecí, ktoré mi boli povedané. Takže neviem. Určite majú chalani niečo odsledované, ale neviem ti na to odpovedať. Ale určite je veľmi dôležitý element, a to sa práve snažíme riešiť u Digiho, že ako môžeme práve pridať do tej hry niečo, čo bude ako zbieranie tých obálok po vlakoch. Tak, aby to nenarušilo hru a balans hry. Nejaké ďalšie otázky? Mňa by zaujímalo, že v tých šporkách, že s tými mincami, o ktoré vlastne hrajú, že sa s tým dá ešte potom robiť nejaké vylepšenia stroje, akože tie mince nefungujú momentálne ako platidlo, ľudia si to žiadajú. V podstate odblokujem tú novú hru, ktorú si môžu zahrať vďaka tomu, že majú tie mince a v tej hre, keď ju prehrajú, tak vlastne oni prídu. Čiže môžu ju vyhrať, ale môžu si ich aj kúpiť. Čož není moc dobrá cesta. Vlastne toto sme skúšali nahradiť aj energiou. Vlastne treba mať nejakú vec, nejaký element v tej hre, ktorý nebudeš môcť získať free a ktorý budeš musieť len si zaplatiť ako energia, ktorá sa veľmi dobre monetizuje práve tým, že ideálne je nadstaviť to tak, že tí ľudia, keď si kupujú tú energiu, hej, dá sa to všelijako poňať, môžeš si kúpiť energiu v nejakom množstve na nejaké zápasy, ale ideálne je mať nejaký časové využitie tej energie, čo ja viem, že kúpim si energiu na najbližšiu pol hodinu. Čiže tam je potom človek nútený to aj hrať, lebo on keď si kúpi energiu a vie, že mu to vydrží týždeň, mesiac, tak kašle na to, ide preč. Ešte nejaké otázky? Možno sa spýtam, že či ste niekto z vás teda skúšali zistiť, že kedy je taký najčastejší čas alebo stav, kedy sa daný užívateľ odhodlá zaplatiť. Či to sledujete, či viete o tom? Nie, toto nesledujeme vôbec. Že kedy, po akom čase, to nie. Škoda, že tu nemáme Betku od nás z data miningu a z analytiky, ona by ti o tom vedela povedať viac. Je to snaha, aj to je strašne náročné. Totiž odsledovať a vedieť, že vlastne už zachádza do psychológie, že odhadnúť, či už v predaji, či už máme Tesco Club karty, všetci to poznáme, že proste Tesco sleduje každého človeka, čo si kúpi a následne sa mu snaží či už poslať kupóny alebo dať nejaké zľavy na základe toho, čo si nakúpil a sledovať teda jeho správanie nakupovacie a následne mu ponúknuť niečo. Podobne aj Facebook s tým, že zberá lajky, všetky možné stránky, tak sa snaží následne tebe ponúknuť presne tú reklamu, ktorú asi odhaduje na základe tých lajkov. U nás určite sledujeme už teraz na hrách eventy, alebo teda akcie ľudí,
Ale dovolím si povedať, že je to ešte v plienkach a je tam strašne veľa vecí, čo sa dá odsledovať práve u tých hráčov, že nielen to, že ako ich monetizovať, ale práve to, čo ich baví. Lebo to, čo možno ešte sme nejak detálne nehovorili o tom, že tá monetizácia nie je o tom, že poďme zobrať tým hráčom peniaze. To je o tom, že my tie peniaze vymieňame za nejakú hodnotu v tej hre. A my musíme tomu hráčovi dodať práve nejaké potešenie, alebo práve dodať nejakú funkciu, ktorá mu z tej hry urobí lepšiu, alebo zábavnejšiu, alebo zjednoduší mu nejakú vec v tej hre. Či už je to, že nemusím kameňom hýbať 4 kliky, ale jedným klikom. To je úplne jedno čo. Takže áno, sledujeme to, ale je to v úplných plienkach a máme sa ešte úplne kam hýbať, lebo je to pre nás dôležité, aby sme vedeli, ako tie hry robiť lepšie, aby sme neprodukovali obsah alebo veci do tej hry, ktorý ako keby nám nič neprináša a iba ako keby míňa náš čas a energiu. Keď zisťujete správanie užívateľov, pozeráte sa komplexne na všetkých alebo na platičov? Určite na všetkých. Strašne dôležité napríklad sledovanie tutoriálu. To je niečo, čo sa pri každej jednej hre stále optimalizuje. Akože samozrejme niekedy je to náročné, lebo napríklad Emporia tam má veľmi komplexný tutoriál, ale to platí aj pri Digim. Musíš sledovať každého, lebo na konci dňa ani nevieš, či kto je platič a kto nie je platič. Ale to sledovanie tých užívateľov je práve o tom, aby sme lepšie pochopili, že ako tí ľudia hrajú tú hru a to, kde sa hýbu a ako sa hýbu. Takže určite všetkých, nie iba platičov. Dokonca by možno nebolo úplne správne merať iba platičov, lebo keby sme sa zameriavali iba napríklad na tie, čo sú nazývané, že veľryby, teda to sú tí ľudia, ktorí minú za jeden 1000 eur na hre, čo sú takí, tak keby sme sa zamerali iba na nich, tak by sme veľmi rýchlo sa stali z nás ako keby tí, ktorí vyvíjajú službu pre 10 alebo 20 ľudí. Čo je veľmi zlá pozícia pre herného vývojára takéhoto štýlu, lebo ak náhodou týchto 20 alebo 50 ľudí odíde, lebo ich začne baviť nejaká iná hra, tak sme urobili pre 50 ľudí hru a ostatných milióny teoreticky budeme musieť prispôsobovať potom. Takže určite všetkých. Tak ako si spomínal, myslím si, že je to veľmi náročné monitorovať to správanie ľudí a bola tu už jedna prednáška o tej metrike a vlastne o tom, ako to všetko sledovať a zisťovať a následne to analyzovať a premietnúť do tej hry, či už v podobe user flowu. Nám sa dosť osvedčil ten úvodný tutoriál, ktorý vlastne my si urobili vlastný scenár, čiže sme viedli toho užívateľa k tomu prvému víťazstvu a ktoré nebolo vôbec náročné. Takže toto nám dosť pomohlo a potom tá hra už začala naberať na sile, respektíve na užívateľoch. Ale zase pri takýchto hrách, ako sú na Facebooku väčšinou, tak to nie je nejaká multiplayerová hra, čiže tí hráči ani nemusia vedieť, že ten hráč tá veľživá je zvýhodňovaná. Oni nemusia byť o tom informovaní, keď sa nimi umí. Jasne, a potom sa môžeme baviť o interných financiách firmy a o tom, že kde sú prerozdeľované financie na vývoj a kde sú míňaní ľudia. To znamená, že ak nejaká firma míňa na vývoj pre 10 alebo 50 hráčov x peňazí a pritom tí začínajúci hráči, ktorí by potenciálne mohli niečo kúpiť a na nich sa vôbec nesústredí, i keby mohli, tak niekedy môžu byť tie zdroje minuté na tie veľké šance využité skôr na menšie sumy. Vždy je to o hľadaní balansu v každej firme, ale nechá možno ešte aj Braňa, aby reagoval na to, ak má nejakú tú reakciu. Tak my v zásade nejako nezvyhodňujeme tých, čo platia, alebo nejak, že by boli nejak preferovaní viacej. Tí, čo neplatia, proste nie sú tam nejaké obmedzenia, tí ľudia hrajú koľko chcú a nie sú ničím brzdení. V podstate je tam taká emócia, ktorú sa snažíme vyvolať, čo je tam nejaký leaderboard, ktorý sa tam maže na týždennej báze, čiže sú tam nejaké weekly score a ten človek vlastne, keď vidí, že končí týždeň
a tak chce sa stať najlepším medzi priateľmi alebo vo svojej krajine alebo celkovo medzi všetkými hráčmi, čiže ešte to delíme aj na krajiny, priateľov a celkové all-time score všetkých hráčov, ktorí hrajú našu aplikáciu. Čiže oni sú potom motivovaní vlastne dobiehať v posledný deň týždni tie hry a môžu si tam potom kupovať či už energiu alebo coiny alebo čo im umožní vlastne rýchlejšie získavať to skóre a tým pádom aj sa dostať vyššie v tom leaderboarde. Ďakujem. Ešte nejaké otázky? Chcem sa spýtať, vlastne na Facebookovej platforme ponúkate aj také akcie, že tento týždeň dostanete dvojnásobok coinov, povedzme? Máte tam takéto možnosti? Lebo ak áno, som sa chcel spýtať, že či to aj nejak časujete, že v koncu mesiaca radšej nie, vtedy je hlbšie do peňaženky, pred Vianocami sa vám kúpujú dáčiky, vtedy radšej nie. Určite máme akcie špeciálne okolo Vianoc a okolo Valentína a Veľkej noci, ktoré sú akože, čo sú obsahové, eventové, o tom tu aj bola diskusia na Vianoce, ale nemáme časovo, opravte ma, kto tu je z tímov od nás? Máme aj nejaké časovo obmedzené peňažné incentívy? Ako myslíš peňažné? Zase napríklad dvojnásobok, alebo stojí to polovicu, to isté množstvo. Tak na Digim, ja som z Digio, tak taký event na Digim som si nepostrel nič také. Alebo ja sa spýtam, že či má proste zmysel sledovať tú cenovú elasticitu toho človeka, či... Určite má, ale momentálne to neriešime, lebo sa sústredíme na iné časti produkcie, ale toto je určite niečo, s čím chceme experimentovať. Že časové obmedzenia, lebo sme to upozorovali u viacerých spoločností, čo robia hry na Facebooku, že robia špeciálne práve zľavy pre užívateľov, ktoré sú časovo obmedzené. A podľa ich tvrdení to veľmi funguje na hráčov a dokonca to ešte aj zdvojnásobuje monetizáciu. To znamená, že ten hráč má pocit, že získal niečo v zľave a tým pádom ďalší deň minie to, čo by normálne minul z ostatok. To znamená, že keď mám 50% zľavu na niečo, tak ten ďalší deň miniem to, čo som ušetril ako keby tak či tak. I keď možno deň predtým, než bola tá zľava, by som nechcel minúť ani jedno. Toto je konkrétne aspoň od Vugy a aj Zynga mal takúto podobný claim. Takže je to určite jeden zo smerov, ktorý by sme chceli testovať, alebo teda aspoň niektorí vo firme. Uvidíme, jak sa teda rozhodneme, lebo všetko je to o rozhodnutiach tých samotných tímov, ktorým smerom pôjdu. Ešte nejaké otázky? Tak dám priestor Peťovi, nech urobí také krátke demo svojej hry. Tak, ja sa bude predstavím, volám sa Peter Čimo a spolu so svojou priateľkou, ktorá tu sedí, volá sa Andrea, sme spravili jednoduchú hru, volá sa Lost All, je to vlastne hra taká typu Super Mario. Snažili sme sa o to, aby to bolo čím jednoduchšie, keďže sme to robili tak po víkendoch, po večeroch, popri práci, lebo určite ako všetci ľudia v tomto hernom biznise ste už skúšali robiť doma hry a vyvíjali ste ich proste dlho a nedokončili, tak tomu presne som sa chcel vyhnúť. Tedy som sa držal pri zemi a urobili sme teda jednoduchú hru. Hra je šírená zadarmo, je na Google Play. Vyvíjal som ju vlastne v C++ a OpenGL na vykresľovanie. Všetky túly, všetko, čo bolo použité na výrobu hry, som použil veci, ktoré sú zadarmo prístupné na internete. V podstate, keby som ju chcel vydať za peniaze, tak ju môžem priamo vydať za peniaze bez nejakých ďalších licenčných vecí. Jediné, čo sme si vlastne požičali, boli zvuky a hudba, ktoré sme proste nevedeli doma za domácich podmienok nejak vyrobiť. Vývoj hry nám trval asi 4 mesiace a
nejaký výsledok alebo sťahovanosť. To zatiaľ až tak neviem povedať zatiaľ. Stiahnutí máme asi 250, behol asi mesiac, uvidíme, jak to pôjde ďalej. Ale tak do marketingu nejak finančné prostriedky nevenujem a šírim to len tak svojpomocne, píšem na rôzne weby, aby dali review a ešte uvidím. Na Slovensku som mal celkom dobrý feedback od tunajších serverov, jak môj Android a podobne. Ale zahraničné servery, pre nich to asi nie je natoľko aktuálne. Ale čo som aj čítal z rôznych diskusí, tak treba proste mať trpezlivosť a písať. A jeden zo 100 sa ozve, spraví nejaké review. Čo ťa zaujalo v robení? Motivácia bola asi nejaká sebarealizácia. Mňa proste baví robiť hry, oboch nás to bavilo. Bola to tak, je to robené s láskou, dúfam, že to aj tí hráči budú vidieť, že nebolo to nejak komerčne myslené. Ja v podstate sa živím robením hier v práci, takže som nemal nejakú potrebu monetizovať tú hru. Mňa proste baví robiť hry a chcel som si aspoň jednu hru dokončiť a to je práve Lost Owl. A dúfam, že ešte v budúcnosti budú ďalšie, že ešte to bude nejak pokračovať, zlepšovať. Už proste počas vývoja sme mali kopec nápadov, ako by sa to dalo zlepšiť, ale vzhľadom na to, že sme to chceli dokončiť v nejakej reálnej dobe, tak sme sa držali tak low profile, že sme to nejak netlačili, nesnažili sa konkurovať naozaj profi hrám. A od tej monetizácie ma tiež odrádzalo, keď som si pozeral tie čísla na Google Play, že tie hry, ktoré sú naozaj profi robené, určite ich vývoj nebol lacný a tie ich stiahnutia nie sú také až atraktívne, že nejak nebol by som závodov, tak som nemal potrebu. Radšej som to spravil teda zadarmo, aby sa z toho tešilo čo najviac ľudí. Prípadne si na tom spravím akéby portfólio. Určite sa lepšie práci nejak argumentuje, keď človek má niečo spravené. Konec koncov aj k nám do firmy, do Caldronu. Vlastne najviac sa pozerá na to, keď niekoho príjmajú, že čo už má doma spravené. A keď máte nejaké otázky, alebo... Máte nejaké otázky na Peťa? Nejaké technické otázky môžem potom aj pri bare. Nie? Chcem sa spýtať, že či máš na to urobený nejaký level editor, alebo ako si robil tieto jednotlivé úseky tej hry. Práve level editoru som sa chcel vyhnúť, lebo je to tiež vec, ktorá zaberie pomerne veľa času a prostriedkov a párkrát som aj skončil na tom, že som spravil level editor a potom už sa mi to ďalej nechcelo robiť. Takže som to spravil vlastne tak, že ten celý level je jeden obrázok a každý ten štvorec, ktorý tam vidíte, tento napríklad, je jeden pixel v tom obrázku a podľa farby obrázku, farby toho pixelu, viem, čo tam mám dať, či to bude hlina, či to bude tráva, či tam bude hviezdička. V podstate len v textom grafickom editore nejakom, v Gimpe. Mám niekoľko vrstiev, do jednej si nakreslím hlinu, do druhej si nakreslím hviezdičky, aby som to proste jednoducho vedel editovať. A tá hra si to načíta, používa to jak nejaký dátový formát. To je to ozaj také triviálne. Ale osvedčilo sa mi to. Je to skutočne efektívny spôsob. V podstate na žiadnu vec v tej hre není použitý žiaden vlastný editor. Celé je to takto správne. Ja som to skúsil teraz zahrať a otázku k tomu, že neviem, ako sú ešte iné super Mario hry na týchto telefónoch,
ale vôbec tam nevyužívaš, ty si ako svoju virtuálnu klávesnicu na ovládanie na telefóne. Neviem, čo si nejakým ovládaním, že by to bolo také touchy, že... Hej, asi viem, čo myslíš. Ono je to spôsobené aj tým, že som to začal vyvíjať na PCčku a potom som to, ako plánoval som to od začiatku spraviť aj na Android, ale vlastne celý ten začiatok vývoja bol na PC a potom som to až preklopil na Android a ono v tomto práve čo vraví, že to aj cítiť, že proste šipky a space na skákanie, tak nejak som to len premietol do tých virtuálnych kláves ale do ďalšieho projektu ma práve láka niečo využiť nejak viac ten touchový displej, využiť možno nejaké senzory na otáčanie. Ale nechcel som teraz príliš vymýšľať. Ako bude ďalšia tvoja hra? Neviem, rozmýšľam buď, že to bude klasicky 2, ktorá bude vo všetkom lepšia, bombastickejšia grafika, lepšie ovládanie, lepšia grafika, všetko úžasné. Alebo možno spravím, že skúsim tak nejak využiť individualitu toho mobilného telefónu a skúsiť niečo také nápadité. Lebo toto je v podstate taký tribut tým starým oldschoolovým hrám, aké som hral, keď som bol proste malý, že nie je tam žiaden tutoriál, proste iba pustíš a ideš, skákačka. Tak do tej 2 alebo nejakú ďalšiu hru by som možno spravil niečo také originálnejšie. Ja by som odporúčal tú druhú možnosť, jednotky bývajú vždy lepšie. Hej, to je pravda. Ukáže aj porovnáva. Nejaké otázky? Ďakujem ti veľmi pekne, Peťo. Ja tiež ďakujem. Dobre. Teraz máme ešte pripravené video. Môžu byť freemium a premium kamaráti. Je to asi 17-minútová prednáška od Maria Allegre. Najprv vás pozvem teda ešte na ďalší GameSpot, predtým, než to pustím. Náš ďalší GameSpot 6 bude 26.3. Na rozdiel možno predchádzajúcich GameSpotov by sme sa už tentokrát chceli zaoberať práve tvorením príbehu, tvorením obsahu, tvorením kreativity v hre. Ešte nevieme presný názov, ak máte, alebo nejakú presnú detailnú tému. Kto má nápad, kto by chcel počuť niečo konkrétne, prosím, píšte nám na Facebook alebo na games@dospod.sk. Ideálne na Facebook, tam to určite uvidíme ako prvé. Alebo ak máte podobne ako Peťo nejakú hru, na ktorej pracujete, o ktorej by ste chceli, aby aj ostatní vedeli, alebo by ste sa chceli pochváliť, tak to isté. Takže presne o mesiac, dneska 26, presne o mesiac sa presne tuto na týchto istých priestoroch uvidíme. Nech sa páči, potom je tam Coca-Cola, pivko, slané. Ponúknite sa. Ďakujem vám všetkým, že ste prišli a vidíme sa teda o mesiac a ja som teda dostupný aj tam vzadu, keby ste sa mňa ešte chceli niečo opýtať, ale takisto ďakujem veľmi pekne Braňovi za to, že prijal pozvanie ako host a Braňo ešte tu asi tiež chvíľku zostane, keby ste sa jeho chceli ešte niečo tiež spýtať. Tak ďakujem veľmi pekne a nech sa páči video. To je bavča,